však to nefú. Už nemám. Už korona mi tak nevnímam, že spravy nepozeral. Fakt. Dobre, ja zatvorím, aby som nerušil. A kto mi to povedal? Ten tiaľ, tiaľ to? Odtiaľ tu to vidím. Thank you.
Thank you.
Thank you.
príjemné popoludnie, milí priatelia, vážení poslucháči dnešného popoludnejšieho koncertu. Ospravedlňujeme sa vám, ale vzhľadom na technické problémy vám Baňko ešte zahrá prvé dve skladby z jeho dnešného koncertu. Ďakujem za porozumenie.
Thank you.